V Bratislavskom bábkovom divadle sa uskutoční už čoskoro premiéra inscenácie pre deti Nuna. Viac nám o samotnom predstavení povie dramaturg Peter Galdík. Dobrý deň, vítam vás u nás v štúdiu. Dobrý deň. Ďakujem, že ste si v takomto asi hektickom týždni našli čas. Dajme si ešte na úvod otázku o samotnej prevádzke vášho divadla. Ako ste začali rok a vôbec či stále pôsobíte v Istropolise, lebo vieme, že otázka ohľadom priestorov bola vždy taká trošku nejaká sporná, aby ľudia vedeli, kam majú zavítať. Sporná je, pretože vlastne naše divadlo stále, ako si je v tej nekonečnej rekonštrukcii, my sa tomu šťaháme veľa rokov, je to trošku trápenie. A teda áno, naďalej sme v budove Istropolisu a zo zadného vchodu, je to presná adresa školy Tetyho 5, takže tam nás diváci teda nájdu a minimálne ďalšie 2 roky, teda ešte, a to je ten pozitívny variant, a vlastnú budovu nebudeme mať, takže takto trošku improvizujeme, ale v zásade treba tiež povedať to, že divadlo funguje v normálnom režime a ba čo viac, robíme aj vlastne, rozbiehame nové projekty, napríklad inscenované čítania, ktoré teraz uvádzame v sobotu, čo je celkom zaujímavé, že teda je to niečo medzi divadlom a čítaním a decka privádzame k literatúre. Sú to teda rôzne ukážky zo slovenskej literatúry, ako sa vlastne vyvíjala. Je to spojené aj s výtvarnou dielňou, s diskusiou o tých textoch. Takže napríklad v soboty patria takémuto programu. A ďalej, ak diváci nemajú cez víkend čas prísť k nám, tak môžu aj cez týždeň večer. Takzvané, že večerné štvrtky a približne dvakrát do mesiaca vlastne vo štvrtok večer uvádzame predstavenia. Takže áno, sme v nejakom provizóriu, ale fungujeme, hráme, len si nás tam treba nájsť a treba nám ostať verný. My sa všetko snažíme robiť preto, aby to tak bolo. Tak, to sú veľmi pozitívne správy, keď už vieme, kam zavítať, ako trafiť. Predpokladám, že všetky informácie o programe vy stále aj aktualizujete na webovej stránke či sociálnych sieťach. A teraz sa chystá aj nejaká novinka. Preto sme aj dnes tu, keďže ste pripravili inscenáciu pre deti od 3 rokov s názvom Nuna. Poďme si niečo viac o nej povedať. Áno. Takže inscenáciu Nuna pripravuje Martin Geisberg, známy hudobník, možno predovšetkým, ale on je takisto divadelný dramaturg a aj režisér a práve všetky tieto zložky, ako si režinu aj hudobnú, za nimi stojí v tomto projekte Nuna. A je to zároveň jeho autorský projekt, čiže aj textovo. Čiže je to jeho nápad a jeho svet, taký magický, kto pozná jeho hudbu, tak zaujímavo napojenú na prírodu, veľmi zjednodušene povedané, tak to nájde aj v tejto inscenácii. A je to akoby príbeh Nuny, dievčatka, ktoré v zásade sa musí nejako osamostatniť od svojej mamy, pretože zrazu zmizne a ona ako si musí vlastne dospieť a zistiť, že niečo nás v živote formuje a zároveň o to prichádzame. Čiže tak jemne sa dotýkame akoby odchádzania a strádania ľudí, ktorí sú nám blízki. A vlastne cez taký príbeh motýľa, ktorý zrazu umrie a prvýkrát sa dievčatko stretáva akoby s umieraním, tak cez takú púť v zásade sa formuje sa jej postoj. A je to predstavenie, toto, čo som povedal, môže znieť nejako smutne, ale je to skôr v niečom takej nejakej zvláštnej meditatívnej rovine. A dnes sme mali príklad divákov, sme vlastne dali predpremiéru, takže takí testovací diváci a tí si to užili. Nevadilo im ani takéto pomalé tempo, v ktorom sa vlastne ako si hýbeme a do ktorého zaznieva istá hudba a zvláštne to proste výjavy veľmi výtvarné, také svetelné sledujeme, takže je to podmanivé, možno to je to slovo. Práve také, som sa chcela opýtať na nejaké také kľúčové adjektívy, čo by sme k tomu zároveň treba povedať, že my sme akoby na javisku spolu s tými divákmi, takže sú vlastne pol metra od nás, a takže je to také kontaktné
komorné, skoro celý čas máme k tomu hudobný doprovod od hercov, ktorí tam priamo naživo vlastne hrajú na rôznych nástrojoch. Mm-hmm. Takže magická vec. Ešte by som k tomu možno povedal to, že vlastne aj ten projekt je bez slov, to je ďalšia nejaká novinka, že tak ako my sa snažíme teda hľadať nejaké nové cesty v výraze, vo forme toho babkového divadla, ktoré u nás predtým akoby neboli v našom divadle, tak toto je ďalšia akože z jedna z odpovedí, že ako to teda aj inak môže vyzerať, že aký nejaký úplne iný zážitok môžu tie deti u nás získať. A tak to je taká tá, aj si to berieme ako našu úlohu, že vlastne v rámci Bratislava sme jediné kamenné divadlo pre deti a ak niekde naozaj tie decka prídu a získajú nejaký zážitok, ktorý ich vlastne, vďaka ktorému vnútorne rastú a stávajú sa citlivejšími, vnímavejšími, vedia akože rozmýšľať o veciach, tak to je u nás. Akože u nás je takéto miesto. Strašne sa snažíme vlastne vytvoriť takúto inštitúciu, ktorá, že to nie je vlastne len nejaké zábavy, len nejaké komercie, že toho je akoby strašne veľa. Takých ponúk je naozaj nepreberné množstvo, tak my nechceme byť takouto ponúkou. Takže kto, komu sa takéto možno vnímanie pozdáva, tak tak ho radi, strašne radi uvidíme. Ja tam vnímam viacero takých zaujímavých atypických línií, že jednak v tejto veľmi hektickej dobe prinášate niečo, čo naozaj bude pôsobiť veľmi pokojne, nielen na tú detskú dušu asi. Ďalej rozprávanie príbehu bez slov. Bolo ťažké pripraviť tento projekt? Možno zbytočná otázka? Nie, zbytočná, tak to je vždy zážitok v divadle, ako sa rodí nová inscenácia, vždy je to iné. Závisí práve od toho projektu. Asi tak rok trvajú tie prípravy. Samotné to skúšanie asi mesiac a pol. A tak samozrejme to sa vraciam na začiatok. Martin Geisberg je človek, ktorý sa snaží vlastne vnímať realitu nie len všetkými zmyslami, ale aj ďalšími ešte, ktoré má len on. Takže... Kto ďalej v predstavení účinkuje, na koho sa môžeme ešte tešiť? Že tá hudba Martina Geisberga, teda tá jeho autorská črta tam je nepochybne lákavá, ale čo ešte môže ďalej prilákať záujemcov? Tak sú to určite naši výborní herci, je ich tam 5. Na stránke toho babkového divadla určite vlastne nájdu aj všetky ich mená. Nebudem to tu teraz všetko recitovať. A Martin pripravil scenograficky túto inscenáciu vlastne s Elisabeth Wittgruber. Takže jej rukopis je takisto veľmi dôležitý v rámci tej tohto predstavenia. Vy ste spomínali, že už máte za sebou dnes jedno takéto predstavenie. Aké boli reakcie od tých divákov? Skúste povedať možno niečo také konkrétne. Čo vás možno aj prekvapilo? S čím ste nerátali? My sme boli zvedaví, ako to teda bude, práve kvôli možno také tej pomalosti a plynulosti a tomu, že to predstavenie smeruje naozaj na tie deti od 3-4 rokov. Takže to je aj vek, kedy tie deti ešte úplne jasne nerozoznávajú tú realitu divadla a našu nejakú realitu. A môžu sa v tom stratiť, môžu sa zľaknúť, môže to trvať dlho. Je to vždy otvorené, ale potom aj od tých skupín záleží. Ale tie dnešné deti boli vnímavé. To je asi pre nás najdôležitejšie, že tých 40 minút venovali svoju pozornosť tomu, čo sa tam dialo. Takže si užili prítomný okamžik. Užili si a zároveň sa veľmi chytali na fragmenty, ktoré sú vlastne odľahčené, vtipné a s ktorými akože veľmi žili, takže uvidíme ďalšie vlastne predstavenia. Bolo to prvý stret s divákmi. Ešte zajtra nás čaká vlastne generálka ďalšia a potom predpremiéra a v piatok premiéra. Tak už sme sa dostali konečne k samotnej pozvánke. Poďme si o tomto unikátnom predstavení povedať. Kde, kedy, či sa chystajú nejaké opakovanie, predpokladám, že áno, ako si kúpiť lístky. Jasné, jasné. Tak ja naozaj všetko smerujem na tú našu úžasnú web stránku, ktorá je krásna, ktorá je taktiež nová.
a so zapamätateľným názvom, že www.babkovedivadlo.sk, tak to sa dá zapamätať. A tam teda všetko je, teraz v piatok máme premiéru a vlastne už v nedeľu ešte je tam pár voľných lístkov. A potom po nedeli celý ten týždeň, čo nasleduje, tak vlastne hrávame práve túto Nunu. Mm-hmm. Čiže je priestor, mm-hmm. je priestor, takže srdečne pozývam. Môžu na takto predstavenie zavítať aj staršie deti? Hovoríme, že sa odrážame od tej vekovej hranice 3-4 roky. Myslíte si, že tam môže prísť napríklad aj rodina, ktorá má deti vo vyššom veku? Určite áno, určite áno. Je to rodinné predstavenie. Mm-hmm. A skôr ide o tú, to je taká spodná hranica, že áno, že aj deti, ktoré majú 3 roky, tak to vedia, vlastne nie je tam nič, čo by bolo pre nich, ako si ešte vlastne nie je pre nich adekvátne jazykom. Mm-hmm. Ale my vlastne zásade všetky inscenácie tvoríme tak, aby aj dospelý divák, nie že niečo z toho mal, ale aby on rovnako mal z toho plnohodnotný zážitok. Začka. Vlastne ako Martin Geisberg hovorí, to sa mi páči táto veta, že musíme nájsť svoje vnútorné dieťa v sebe, aj to v tom najpozitívnejšom zmysle, akejsi práve vnímavosti. Nádherne, s týmito peknými slovami sa lúčime. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Ďakujem aj ja za pozvanie. Milí diváci, našim hosťom bol Peter Galdík z Bratislavského Bábkového divadla.